Mesto Žarnovica venuje svoju pozornosť aj zvyšovania kvality života ľudí alebo svojich obyvateľov aj v oblasti kultúrneho vyžitia. Snaží sa zlepšiť oblasť kultúry aj získavaním zdrojov, finančných prostriedkov z iných zdrojov ako vlastného rozpočtu. A to formou podávaní rôznych žiadostí o dotácie a finančné príspevky. V priebehu posledného obdobia podalo celkové 4 projekty, jeden ešte v minulom roku, a to na Banskobystrický samosprávny kraj, kde požadovalo, alebo respektíve predložilo projekt na zorganizovanie Dní mesta v roku 2016. Tento projekt bol úspešný a podarilo sa nám získať finančné prostriedky na jeho podporu vo výške 3000 eur. Ďalším projektom, ktorý vlastne sme požiadali, na ktorý sme požiadali finančné prostriedky z programov alebo z víziev Fondu na podporu umenia, bola nesúťažná prehliadka amatérskej hudobnej tvorby. Tento projekt nebol zo strany Fondu na podporu umenia podporený. Na zvyšovanie kvality služieb poskytovaných mestskou knižnicou mesto podalo 2 projekty. Jeden na doplnenie a aktualizáciu knižničného fondu a druhý na modernizáciu služieb poskytovaných v mestskej knižnici. Tieto projekty momentálne ešte nie sú vyhodnotené, sú v procese hodnotenia a výsledky by mali byť známe niekedy okolo júna roku 2016. Skôr než začnem o našich teda nasledujúcich akciách, rád by som sa vrátil ešte k 8.4., kedy sa konal vlastne prvý ročník interpretačnej súťaže mladých školských kapiel základných umeleckých škôl tu v Žarnovici pod názvom Žarnovické pódium. Bola to vlastne akcia, ktorá bola zorganizovaná mestom Žarnovica základnou umeleckou školou prvýkrát v histórii. A musím povedať, že tento prvý ročník dopadol veľmi dobre po organizačnej stránke, ale hlavne obrovskú radosť mám z toho, že naše kapely, mladšia junior Red Devo a staršia Red Devo, sa vynikajúco umiestnili. Tá mladšia získala v kategórii teda do 15 rokov tretie miesto a tá staršia vyhrala celkovo prvé miesto. Čiže touto cestou chcem poďakovať všetkým žiakom za ich výkony. Samozrejme aj ich učiteľovi Daliborovi Zmorajovi za perfektnú prípravu a aj za vynikajúco zvládnutú organizáciu tejto súťaže. A tento týždeň 20. chystáme interný koncert, ktorý sa bude konať ako obvykle v sále ZUŠ základnej umeleckej školy o 16.00. Ďalej pripravujeme súťaž výtvarnú, teda práce na výtvarnú súťaž do Číny. Je to celosvetová súťaž výtvarných prác. A tento týždeň sa chystáme aj na súťaž základných umeleckých škôl do Kbelov, kde sa bude konať tzv. Saxofoniáda. Najaktuálnejšou udalosťou týchto posledných dní bol u nás zápis, alebo na našej škole bol zápis do prvého ročníka. Takže počas zápisu sme zapísali do prvého ročníka 58 žiakov, z toho dvaja žiaci budú mať odklad školskej dochádzky, no a jedno dieťa tam bude takisto musieť prejsť psychologickým vyšetrením, pretože sa jedná o predčasné zaškolenie. Predčasné zaškolenie sa týka žiakov, ktorí sa narodili po 1. septembri daného školského roku. Z toho na zápis zápisu sa zúčastnilo 31 dievčat a 27 chlapcov. Je to po dlhých rokoch prvýkrát, kedy počet zapísaných dievčat je vyšší ako počet chlapcov. Zo Žarnovice sa zúčastnilo zápisu 45 detí, no a z okolitých obcí sa na zápise zúčastnilo jeden žiak zo Hrabičova, 6 detí zo Voznice, 2 deti z Horných Hamrov, 2 deti z Dolných Hamrov, teda z Hodruše Hamrov, jedno dieťa zo Strého Grúňa a jedno dieťa z Kopaníc. Takže celkové 13 žiakov máme z okolitých materských škôl. Takže sa tešíme na stretnutie s týmito našimi budúcimi prváčikmi na budúci školský rok. No, z súťaží, ktorých sme sa zúčastnili v tomto období, takže naši žiaci sa zúčastnili matematickej olympiády, a to žiaci 6. až 8. ročníka.
So šiestakov sme mali troch úspešných riešiteľov, ostatným našim matematikárom sa nejako nedarilo tentokrát. Ďalej prebehlo obvodné kolo v recitácii Viezdoslavov Kubín, kde prvé miesto v kategórii, prvej kategórii získala Ema Medovičová, druhá bola Lucia Kotlárová, obe tieto dievčatka postúpili do okresného kola. Ďalej sme mali v druhej kategórii, na druhom mieste Vilka Slosiara, ktorý takisto postúpil do okresného kola. A v tretej kategórii sme nemali žiadneho úspešného recitátora. To bol prednes prózy a prednese poézie. Matúš Bresťanský postúpil do okresného kola, skončil v obvodnom kole na druhom mieste. No a ďalej sme mali v tretej kategórii Anetka Rajnohová postúpila do okresného kola. No a naši futsalisti skončili na treťom mieste v krajskom kole, takže to boli také výrazné úspechy, ktoré dosiahli naši žiaci. Dnes teda 14. apríla máme pedagogickú radu, je to hodnotiaca pedagogická rada, na ktorej hodnotíme vlastne výsledky žiakov za tretí štvrť rok tohto školského roku. No na pedagogickej rade, okrem iného, čo by rodičov mohlo zaujímať, príjmeme aj vnútorný predpis na prekomisionálne skúšky, pretože niektorí žiaci sa zúčastnili komisionálnych skúšok. Tento vnútorný predpis bude zverejnený na webovom sídle našej školy, ale čo je také iné, s čím sa doteraz rodičia nestretli, je to, že v rámci tohto vnútorného predpisu príjmeme jeden bod, že ak žiak má vymeškaných 50% a viac percent vyučovacích hodín, teda to znamená spolu sú to ospravedlnené a neospravedlnené hodiny zo všetkých odučených vyučovacích hodín, tak takisto bude robiť komisionálnu skúšku, pretože u týchto žiakov nie je predpoklad, že by mali dostatok známok na hodnotenie. Vážení občania, dovolujem si vás informovať a súčasne pozvať na ďalšie podujatie, ktoré sa uskutočnia ešte v tomto mesiaci apríl. V nedeľu 24. o 17. hodine v kultúrnom dome naši ochotníci sa predvedú s reprízou divadelnej hry Charlieho teta. Vstupné je rovnako ako na premiéru 2 eurá a lístky si môžete zakúpiť v mestskej knižnici. Ako už tradične, na záver mesiaca apríla je v pláne stavanie mája. Keďže tento raz je posledný aprílový deň v sobotu, rozhodli sme sa aj vzhľadom na účasť našich občanov, aby bola čo najväčšia, že máje sa budú stavať už o deň skôr, teda v piatok 29. apríla. Bude to už tradične o 16. hodine na ulici Andreja Sládkoviča v Parčíku, pričom predtým bude krátky sprievod od kultúrneho domu na miesto stavania mája. Tam máj ozdobia ženy zo speváckej skupiny Prameň spolu s dievčatmi z ľudového súboru Žarnovček. To sú aj dve časti programu už, ktorí budú vystupovať. Samozrejme, vystupovať budú aj deti z materskej školy a takisto žiaci zo základnej umeleckej školy. Ako už tradične po ostatné roky, ten centrálny máj v Parčíku na ulici Andreja Sládkoviča postavia naši členovia dobrovoľného hasičského zboru. Po programe našej centre Žarnovici bude pokračovať stavanie májov aj v našich mestských častiach a to je už v réžii jednotlivých občianskych výborov a stavanie májov je plánované nasledovne. V Žarnovickej hute o 17. hodine, v časti Revišské podzámčie o 18. hodine 15. minúte a v časti Lukavica o 19. hodine. Aj v týchto mestských častiach budú sprevádzať stavanie mája členky speváckej skupiny Prameň. Na sobotu 30. apríla pripravujeme spolupráci a z iniciatívy občianskeho výboru mestskej časti Žarnovická huta súťaž Zorbing futbal. Bude to súťaž družstiev, konkrétne 5 člených, ale vzhľadom na podmienky, aké sú, čo sa týka ihriska, aj priestorových, aj zabezpečenia,
budú hrať súčasne proti sebe trojčlenné družstva. Samozrejme 5-členné preto, aby sa mohli navzájom vystriedať. Prihlásiť sa môžete v termíne do 28. apríla u poslankyne za túto mestskú časť pani Leny Richterovej alebo priamo na oddelení kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v Žarnovici. Takisto vás môžeme oboznámiť aj s bližšími podmienkami účasti, ale kategórie budú tri. Prvá je to deti od 10 do 15 rokov, mladšie vzhľadom na to, že je takáto súťaž, tam sa zúčastniť nemôžu. A potom to budú muži a ženy. Obidve tieto kategórie sú 16-roční a starší. Pre trojice víťazných družstiev, alebo pre prvé tri družstva v každej kategórii sú pripravené ako ocenenia medaily a pre všetkých záväzne prihlásených aj občerstvenie. Dovolím si vás na túto netradičnú športovo-zábavnú súťaž všetkých úprimne pozvať. Obdobie vedomostných súťaží a olympiád v našom zariadení v tomto školskom roku už skončilo, ale ešte do konca školského roku nás čakajú športové súťaže. Do konca tohto mesiaca apríla uskutočníme ešte 3 okresné kolá športové, a to 21. apríla to bude okresné kolo vo Vybijanej dievčat základnej školy v Žarnovici, no a potom už nastal čas pre fotbalové okresné súťaže. 26. apríla to bude okresné kolo vo futbale mladších žiakov v Žarnovici na multifunkčnom ihrisku a 28. apríla to bude okresné kolo o futbal dievčatá takisto v Žarnovici na multifunkčnom ihrisku. Chcela by som dať do pozornosti, moja kolegyňa Majka Kopčáková zorganizovala 13. apríla na strednej odbornej škole v Žarnovici školenie učiteľov telesnej výchovy v celom okrese pre základné a stredné školy pod názvom Začni s badmintonom. Myslím si, že je to veľmi dobrá súťaž, ktorá sa rozbieha a chceli by sme, aby táto aktivita sa rozbehla aj v našom meste, čo v najväčšom počte. Preto by som poprosila záujemcov zo strany detí, mládeže, ale aj dospelých, pokiaľ by mali záujem o tento šport a o jeho profesionálny tréning, nech sa obrátia do Centra voľného času, kde dostanú cenné rady. Mestský mládežnícky parlament Žarnovica v spolupráci s mestom Žarnovica organizuje už 5. ročník jarného volejbalového turnaja. Tento ročník sa koná 23. apríla v sobotu v telocvičnej základnej školy Žarnovica. Štartovné za družstvo je 18 eur a prihlásiť sa môžete na našu mailovú adresu.